Pekný podvečer. Veľmi sa teším, že ste sa prihlásili na modlitby. A aj mojim žienkam, ktoré mám teraz na odblokovaní, som už spravila odblokovania. A vám, ktorí ste sa prihlásili, som zapálila tiež túto všeobecnú sviečočku. A pomodlila som sa za tie veci, ktoré ste mi do srdiečok napísali. Ak chcete aj túto modlitbu podporiť, tak je dobré, keď aj vy zapalíte obyčajnú čajovú sviečočku alebo nejakú bielú sviečočku, po prípade jemne zelenú, jemne rúžovú. A poďme sa pozrieť aj na takýto rýchly výkladík. Pripravila som si tri kartičky, ktoré jedna z nich vám ukáže, aký týždeň vás čaká. Skúste pouvažovať, či s vami viac rezonuje prvá, druhá alebo tretia. A poďme sa na to pozrieť. Ak ste si vybrali prvú kartičku, máte tu energiu liečenia, ale dajte sa teraz do takej pozícii, kedy dáte všetku tú energiu do toho, aby ste sa cítili dobre, aby ste si doliečili staré rany, aby ste sa cítili fit, lebo môžete tam mať trošku zdravotné problémy alebo niečo, čo bolo v minulosti ešte nedoriešené, sa začne teraz liečiť. A ak ste si vybrali druhú kartičku, máte tu energiu zmien, takže môžete sa pripraviť, že idete do väčších zmien. Nezlaknite sa, aj keď niečo ešte nebude tak rýchlo vychádzať, lebo už tie zmeny k tomu lepšiemu tu máte. A tí, ktorí ste si vybrali tretiu kartičku, tak ukazuje sa mi tu energia Neptunu, to je energia obeti. Táto kartička naznačuje, že potrebujete niečo obetovať, aby ste si pritiahli to, čo chcete. To značí, že keď chcete mať lepšiu prácu, nebojte sa, keby vám prišla výpoveď z tej vašej starej práce, ale otvorte sa aj tým novým možnostiam. Napríklad, keď aj riešite bývanie, otvorte sa aj nejakej inej možnosti. Ja budem veľmi rada, keď mi aj napíšete, či s vami tieto kartičky rezonovali, teda konkrétne tá jedna, a vidíme sa opäť o týždeň. Majte sa krásne.